sedíme už crossovery. Áno. No a keď si tak sadla, teda čo ťa prvé upútalo? No je podľa mňa celkom fajn to, že v podstate nemám pri sebe kľúčik a aha, čo dokážem, naštartovať to. To je frajerina. Hej, a už nás upozorňuje na bezpečnostný pás. Presne tak, že si mám dať pás, že už taká automatika v mojom prípade. Čiže to je podľa mňa pozitívne. A čo ja mám rada na týchto autách, že vidím dobre. Že mám, tým, že ja fakt som nízka baba, tak mám prehľad o tom, čo sa okolo mňa deje, že som tak akoby nad tou cestou. To tiež nemám dosť pozitívne, by som bola povedať. A ako sa vieš vidím. Zvýšiť na sedadle? Je to celé automatické. Aha, čiže z boku máš páčku? Presne tak, mám túto páčku, takže sa ja tak posúvam. Mm. Aj keď to auto vlastne, keď ste tak vpredu ako ja, došoferujete a ono si to zapamätá, čo som si všimala, ono si zapamätá, že kde som bola posunutá, potom ma trošku odsunie, aby som mala priestor vystúpiť. Vystúpim, porobím, čo mám a potom ma same prísunulo a pamätalo si, že kde som bola. To super. Je múdre auto. A dobrý výhľad aj na prístrojovú palubovku, na displej, hej, automat, to je dvojspojková automatická prevodovka, 7 stupňová. Ako sa ti riadila? Toto bolo veľmi fajn. Akože ja som zvyknutá na automat, hlavne v meste, v Bratislave je automat boží dar. Lebo človek, keď je v tých zápkach a tak, to je veľmi fajn, keď má auto automat, čiže to oceňujem vždy. A čo hovoríš na sedenie a odkladacie priečinky? Káva. Dve kávy. Slovom dve. To je tiež pre ženu podstatné, že si tu môže dať kávu. A čo tu ešte máme? Pozrite sa. A? Ja tu aj celú ruku zmestím. Rúško. To už nepotrebujeme. Tak môžeme ho dať späť. Hej, dáme ho naspäť. Hej, aj nie, je to pomerne jednoduché celé, je to také intuitívne to odvládanie, lebo však ty si mi dokopy nič nepovedala, že ano. Toto máš tu a fakt, že to človek tak nejak intuitívne chytí do rúk a viac menej mu je to jasné. Samozrejme, však tam ešte tie gombiky, keď poslačaš, tak pochopíš. Vidíš, na čo. Vidíš čo, tak toto pravdepodobne tu mám vyhrievanie, sedadiel, volantu. To je inak veľmi, to vždy oceňujem, keď chodím ráno do hotela rána v zime, o štvrtej, o piatej človek sadne do auta, tak je to ďalšia veľká devíza toho auta, keď má vyhrievané sedačky a volant, lebo si viete predstaviť, že v decembri o štvrtej, piatej ráno je to akože... No a teraz si vyskúšame dynamiku tohto štvorvalca, jednoštvorkového, takže ideme. Pozývam ťa na jazdu.